Dobrý deň, alebo dobré ráno, spal som asi necelé 4 hodiny, došli kuriéri, takže ďakujem pekne. A no, už píše, sleže, ale to som chcel povedať, včera som robil video a dojde mi replay. S textom, no keď môže Fefe, môžem aj ja. Výsledkom je toto video doslova si klamingu, jak blázen. Ale vraj to nemám spoilovať dopredu. Tak to nebudem spoilovať dopredu. Tak som teda zvedavý. Čo sa toto tu podialo? Jako, to je to, čo hovorím. Jako keď máš normálne živého boha pri sebe, zoberieš si kamikadze, ideš hrať tie peťky, pozri sa na to. Vidíš, jak tie nemáci fungujú. Dokonca lietadlovka je ružová. Začali sme tým, že divízník Mr. Observer rovno šupol ničivaka do Konigsberga. Dobre. Tak první krev ničivý úder, nenápadne. Tak už sa nám to, rozbehlo sa nám to v prvých dvoch minútach ako fajn. Výborne. Izoka sa nechytilo torpeda. Bum. Za to chytilo damáž. Teraz chýta bronz, smouku. Chudiak Izokaze. To je tak, keď si proste myslíš, že ideš zahrať ten low tier, lebo si potrebuješ XP to japonské dedečko a za tebou kamikaze. No jo. Tak kamikaze a Izokaze. More. Dolokokaze jak hovado. To teraz normálne nevieš, na ktorý cieľ skôr. No, samozrejme Miyugi. Najhnusnejšia a najšpatnejšia loď na štvorke. Kámo, to hrajú len masochisti, hrajú Miyugi. Jako, preto to dávajú zadarmo. No, tak. Tak toto bol tučný výžer. Diako? Divíznik sa predviedol. OK. No chuďak Izoka, zadívaj ho. Neutečie, neodspotne sa. Nemá čo hrať, nemá kde robiť. Má priestor zúžený. Ej. Chuďak mala, normálne ho lutujem. OK. Tak výžer číslo 3, 2. Ty myslím, že toto ako poriešilo? Oktobarská revolúcia, vybavené. Jako? Juzamo? Juzamo je čo pre boha? Sa ani nepoznám. Vyzerá to ako talianský krížnik, ale ja si ho fakt nepamätám, že... A to buď, vidíš, to budú tie všetky predbežné blbé prístupy k tomu, že potom človek nehrá tie lotiry. Nikdy, len to preskočí. Aha, pre istotu. Máme tu málo cieľov na výber, tak my ideme, ako rovno sme sa spotli lietadlovčičku. OK. Oktobarská, predpokladám, stále hladná po kiloch. Lietadlovka bude na dosah torpedy o pár 100 metrov. A, je to tu. Oktobarská kill číslo 4. Po pravej strane prichádzate do cieľa. Je to tam. Alebo váš cieľ je na pravej strane. Torpeda tam idú, tak schválne.
Sleduješ ten spot? No jo, žuch žuch. Žuch žuch. Toľko lietadlovka. Chlapci a dievčatá, to je presne to, nemáš čo hrať, chceš zničiť proste niekomu sen, nádej a budúcnosť. Ešte, nelen že zoberieš kamikaze, ty to zoberieš do divízie pre istotu. OK, však ako. Každý sme nejaký. Ale pekne, no. Tak polovice nemáckého týmu mŕtva, divízníci dokopy 5 kg. Tuto nad nami sa snaží chudák Ryan ešte ako vyhodiť niečo, ale fú, ako to už nedáva, posmrtne. Iron Duke. Jeho rýchlosť toho svetla. Ja mám ráno, ja pijem prvú kávu. Kokos, rozbitý som jak lečo. A normálne sa ti musím pozerať na to, čo tu sa dialo. A ešte k tomu pre istotu štandardka, aby náhodou enemáci neprehrali na 3 kepy v sekunde. Tak aby im niečo dávalo teda bodíky. No pekne. Aranjuk sa nám ešte aj dobičoval z tej strany. No. Jedno je doma aj s Fladingom. Na druhej strane Juzamo. Juzamo zabilo. Chvala Bohu, dedlo. Tak schválne. Kamikaze to stihne vyžrať, alebo doletí zase nejaká od Oktobarského, no to sa normálne teším. Kto to bol? No ale keby whisky nemieril na nadstavby. A, Oktobarská? A jo, je tam Kraken. Aha, výborne. Tak jeden má Krakena, druhý zničil sem ďalšiemu, pekne, pekne, to je také fajn, jako. Teraz si zober, že ty hráš tú hru, normálne dojdeš si po expiť a takýchto dvoch stretneš tere, 7 HPček podvojsky, ježišmaria, to bude výžer? No je tam. OK, no tak. Takto to vyzerá. Takto to vyzerá, chlapci a devčata. Toto je proste... To je to, o čom hovorím, hej? Do toho dve bitevky. Chudák Kionik s Piotrom. Piotr veľký. Oni nevedia. Oni proste... To sú mladí chlapci. Malí, hužernatí. Ešte ich tá hra baví. A tým normálne ukáže, že nehraj to. Proste, nehraj to, je to zbytočné. Rýchle premeranie, či náhodou Piotr nevojde nám do torped pre istotu. Tak stačí Kionik, že tam ide. Chytí dve. To už máme veľkou ráži. Ja vám... Presne ako som to spomínal včera. Na tomto týre, keď si zoberieš správnu loďku, tak si v podstate urobíš 100-krát lepšie skore, ako na top týrovej hre. Máš to urobené doslova, že ľahšie a jednoduchšie. Bez nejakých extrémnych emócií. Na pohodičku, doslova, že pohodinda, zábavinda. Jako. To je taký hnus normálne. Pozri sa na to. Chápete tomu? Ďalší kill. To je ako 9 kg divízia. A mám ti taký dojem.
že keby ste chlapci neboli vošli do kepu a iniciatívne to nekepli. Je to tak. Keby ste to iniciatívne nekepli, tak, tak iniciatívne z toho, z tej roboty, ktorú ste práve tam vymysleli, by boli samozrejme asi 2 krakeny pre istotu. Alebo 6 kg a 4 kg pre istotu. No, Ujo Whisky používa 32 asi widescreen, keď vidím veľkosť toho... toho screenshotu. Takže si to takto priblížime. Čo k tomu dodať? No, ako medaily 500, medaily 1 000 000, to je počkej normálna veľkosť, dopadli takto, samozrejme. Vyžírka sa pozná hneď. A to si zober, že keby neboli kepli, tak tam minimálne ten kill 10 pribudne jednému z nich dvoch. 10 divízny kill. Ako chudáci enemáci, normálne, to je proste poprava v priamom prenose. Hra trvala 10 minút. Jako, to je... To je moc. Ja keď som včera povedal, že pošlite replaye, veď ako to je v pohode, ale ne toto. Toto není v pohode. Toto jednoznačne nie je v poriadku. Chlapci a devčata, neničte tým mladým chlapcom a tým, čo ešte majú plnú, plnú sviežu hlavu energie akože, a nádejí a celí sú ešte takí, že oni nevedia, čo robia. A vy im takýmito hrami zničíte normálne sen? Veď ako... My chceme tú mladú krv v tých lodiach. Koho máme potom farmiť na vyšších týroch, keď to dojde s 200 bitkami? Vy ich odpalíte hneď na týre 4-5, oni sa budú plakať týždeň do vankúša po takýchto hrách? A čo my ďalší ostatní? Aj my si chceme nafarmiť. Nelen vy. Lebo pôjdeme farmiť sami seba na peťku, všetci. Dobre. Díky, díky Mr. Blape za posledné replayu. Je to také hneď milé na ráno ku kave. Páči sa mi ten widescreen inak. Musím povedať pravdu, že normálne teraz zavidím, že prečo má niekto väčší monitor ako ja. Celý čas si hovorím, aký veľký monitor. Toko za, ja sa na neho pozerám z 30 cm na ten môj a už si hovorím, že je to veľa. Tak toto by ma asi úplne šlahlo. No dobre. Takže tak no. Také for fun videjko, ne? Prišli, videli, pozabíjali všetko a môžeme ísť ďalej. Veľká ráže, spojenec, kojenec, zničiváčik, divízna ofenzíva, intergalaktická obrana a medziplanetárna, tá, už neviem. Dobre, ďakujem pekne všetkým za pozeranie, za videjka. Samozrejme platí, pokiaľ máte dobrý replay, poslať na známu adresu. Vypíšeš korešpondenčný lístok a pošleš to. Je polož tam CDčko. OK. Zatím. Pa, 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 pa.